Tretia generácia triedy M v rámci rozsiahlej zmeny označovania modelov s trojcipou hviezdou prijala nové meno – GLE. LED svetlomety, nová maska chladiča s okázalým znakom, nárazníky z balíka AMG Line, to všetko je nové v porovnaní s predchádzajúcou generáciou triedy M. Ale ak by ste vedľa tohto auta postavili GLE Coupé, pokojne by som mohol vyhlásiť anketu Nájdi 5 rozdielov. K takémuto autu sa vyslovene pýta 6-válec, či už benzínový alebo naftový. Ja mám pod prednou kapotou osvedčený naftový 3-litrový 6-válec s výkonom 190 kW. O jeho dynamických možnostiach hovorí zrýchlenie z 0 na 100 za 7,1 sekundy. A to zrýchľovanie si v prípade tohto kolosu, ktorý má vyše 2 tony, ani neuvedomíte. Takisto na zadnej časti sa toho až tak veľa nezmenilo. Nová je grafika zadných svetiel či integrované koncovky výfuku. Rovnaká zostala aj bočná silueta auta, ale vďaka všetkým takým decentným úpravám pôsobí auto modernejším dojmom. Medzi prípadkovou výbavou v rámci tohto môjho testovaného exempláru patrili 20-palcové kolesa a vzduchový podvozok. Bol som zvedavý, ako sa vysporiada s nástrahami našich slovenských ciest, ale musím povedať, že ma celkom príjemne prekvapil. Vybrali sme si takúto, nechcem povedať, že originál slovenskú rozbitú cestu, pretože je to výnimočne rozbitá cesta, taká poľná, ale na to, aby sme otestovali vzduchový podvozok GLEčka, myslím si, že je ako stvorená. Ovládačom Dynamic Select si môžete nastaviť mód, aký práve potrebujete, či už je to komfort, šport, individuál, sneh alebo offroad, alebo teda terén. Meníte tým parametre, to znamená charakteristiku motora, reakciu plynového pedála, nastavenie prevodovky, ale takisto nastavenie podvozku, ak máte Airmatic, to znamená vzduchové prúženie. Porovnal som si rozdiely komfortu a športu na takejto rozbitej ceste a môžem vám povedať, že tie rozdiely sú ako naozaj diametrálne. A cez tie všetky diery som vyslovene krásne preplával. Pokojne si môžem zobrať kávičku, napiť sa. A nič sa nedieje. Nepolial som sa. Ja by som do toho pneumatického podvozku určite išiel. S ohľadom na celkovú cenu auta si myslím, že príplatok v tomto prípade 2000 eur nie je až taká veľká suma. Batožinový priestor má v základe 690 litrov, aj keď takto sa mi to ani nezdá. Čo udrie v kabíne hneď do očí je tablet, alebo skôr displej multimediálneho a palubného systému. Má 7 palcov, grafika je výborná, čitateľnosť takisto, ale myslím si, že zohľadom na typ auta by mohol byť do palubovky zakomponovaný o niečo citlivejšie. Nový aj bohatý stredový panel s klasickým ovládaním rádia a takisto aj klimatizácie. Ak ale chcete kráčať s dobou, môžete ho ovládať pomocou tohto kruhového ovládača touchpadu, ktorý podľa mňa trošku nezmyselne prekrýva práve tento ovládač. GLEčko zrýchluje neskutočne hladko, a to aj vďaka samočinnej prevodovke. Ide o 9-stupňový automat so značením 9G Tronic. Prevodovka má tendenciu neustále zaraďovať čo najvyšší prevodový stupeň pri ustálenej rýchlosti, čo má vplyv samozrejme aj na spotrebu. Stačí ustáliť rýchlosť, prevodovka tam šupne najvyšší možný prevodový stupeň a tak sa napríklad pri takej 80-ke, 90-ke motor prevaluje okolo 1000 otáčok. Na druhej strane pri nízkych rýchlostiach občas trhne, nie je to nič dramatické a častokrát som si to ani neuvedomil. Je to vplyvom toho, že prevodovka chce čo najskôr uzamknúť menič. Maximálny krútiaci moment má hodnotu 620 Nm pri 1600 otáčkach a tak aj keď zrýchlujete, tú prevodovku častokrát ani neprebudíte. Ale zase na druhej strane potrebujete prudko zaakcelerovať, napríklad. A z tej sedmičky prevodovka automaticky podradila o 3 prevodové stupne až do štvorky. A vtedy cítite ten záber, ako sa to auto jednoducho veľmi svižne zoberie.
pohľadom na rozmery tohto SUVčka nikoho neprekvapí, že v kabine je naozaj dostatok priestoru. Tu vpredu nemám pocit, že by ma niečo obmedzovalo. Nad hlavou kopa miesta, na nohy kopa miesta a sedí sa mi naozaj pohodlne. A takisto vzadu nikto nebude trpieť takým obmedzeným životným priestorom. Mercedes GLE je v podstate praktické auto, má priestranný interiér, má komfortné sedenie, kufor so základným objemom 690 litrov, to sú atribúty vyslovene rodinného auta. Takže pokojne o tomto SUVčku môžeme povedať, že nie je to také vyslovene okázale frajerské auto. Čo sa týka spotreby, papierové hodnoty sú papierové hodnoty, realita je úplne iná. V priemere musíte rátať s odberom tesne pod 10 litrov. Na diaľnici sa v pohode dostanete aj pod 9 litrov, ale musíte emócie výrazne potlačiť, pretože keď sa nekontrolujete, raz, dva, tri, prekročíte povolenú maximálku a vtedy tá spotreba vystúpi. Takže na diaľnici pod 9 litrov a v priemere tak tesne pod 10. Pri ostrejších prejazdoch zákrutami sa karoséria nenakláňa, na čo má vplyv systém s aktívnou stabilizáciou nakláňania, vrátanie aktívnych stabilizátorov podvozka na obidvoch nápravách. Zistíte to naozaj, keď sa jašíte v tých zákrutách, keď vletíte do nejakej zákruty neprimeranou rýchlosťou, ale osobne si myslím, že v tomto prípade netreba hľadať, kde má tento systém limity. Mercedes GLE je poriadny kus auta a v tomto prípade nemám na mysli len jeho hmotnosť. Má priestrannú kabínu, komfortné sedenie, výborné jazdné vlastnosti a na jeho palube cítite naozaj tú jeho prémiovosť.